pán Miky, že sme sa tak krásne dohodli. Uvidíte, bude sa vám tu páčiť. Táto izbička je naozaj útulná, zariadená v takej kombinácii feng shui a exotičná, také moje typické magično. No, rozumiem, hej. Také typično. No. Ale úprimne, ja tak na to kúkam, da to vypatra jak blsak so znabytkom vo novým targu toto. Ale prestaňte. No tak, ale toto práve africké kreslo naozaj je z Krakova. Ale poďte to vyskúšať, ako krásne vás dokáže preniesť až do srdca toho nádherného čierneho kontinentu. Hej, ja mám pocit, že zo čierneho kontinentu to už nejaké žvíre šedzelo. Bo šmerci tak spocený lev toto. Aký lev? Prosím, však to je naftalina, však to aj hneď ja dám do poriadku. No. Lepšie, nie? Lepšie, akurát, že mi fajne šipu oči. No a k tejto útulnej izbičke teda máme, pán Miky, aj určité pravidielka. No, toto je dobre, bo pravidla musia byť, no. Prvé pravidlo, pán Miky, žiadne domáce zvieratka, ani vožky, ani božky. Moment, jak zvieratka a pšik? Jak by si našiel môj Adolf, no tá? No tá, tak Adolfovi teda stlčieme potom budočku na dvorčeku. A pravidlo druhé, pán Miky. Pozrite, tieto krásne mahagonové dvere, tak tie vedú do môjho bytičku a nikdy sa nezamykajú. No nie, pani Bežna, ten kľúč ja radšej sebe zoberiem ku sebe, jak by som takú šičko chcel mať súkromia, hej? Ale veď súkromie si urobíme spolu. Dobre, no, to si ešte dohodneme. A toto, jak najomné? Najomné co? No, presne ako hovoríte, určite sa dohodneme. No, bo ja nemám veľa peniaží. Ja musím platiť za alimenty na 9 zecí, cestovné do Košicoch, takže veľa mi nezostane. Pozrite sa, samozrejme je aj v mojom záujme, aby ja som tu v tomto bytíku, v tejto izbičke mala teda ubytovaného nájomníka, ktorého poznám. Ja si tu predsa nenanominujem niekoho cudzieho. A taký môj ako známy, dobrý známy, v podstate môže platiť aj v naturáliách. Rozumiete, nie? Nerozumieme, ale veríme, že porozumieme, no. Som o tom presvedčená. Takže pobáľte sa, vybáľte sa, urobte si pohodlie a večer sa vidíme. Pa. Typično. Magično.